Hore kopcom, tak ma napadlo, že rovno natočíme takú rýchlu recenziu na batoh V-Sport Silver Fox objeme 30 litrov. Je to ešte ten starší model prvej generácie. Polstrovanie po celom batohu, čiže tuto vpredu, z boku ešte aj hore. Takisto máte aj sťahovacie popruhy, kde si môžete upnúť karimatku, mikinu, no ja neviem čo všetko, spacaky. Proste je to zo všetkých strán, aj zo spodu. Ďalej tuto z jednej aj druhej strany sú vrecka na fľaše. No a tuto máte takýto uchyt a tam si môžete prichytiť lyže. Vrecko je aj tuto, ako je zips. Aj z vonkajšej, aj z vnútornej strany. No a polstrovanie batohu vyzerá takto. To je chrbtový systém, je to príjemné. Polstrovanie je tu na ramenných popruhoch. Samozrejme madlo, keď chcete batoh nadvihnúť. No a to je chrbtový systém. Tak tu hore sú dva zipsy, pomocou ktorých si vlastne dokážete takto skúste otvoriť. Takto jednoducho proste otvoríte batoh, hej? A vyberiete čo chcete. My tu máme jedlo, keďže sme vonku, takže paráda. A toto ešte v hornej časti, tam by to malo byť miesto na hydrovák. Áno, toto je to. Miesto na hydrovák a tu ako sú popruhy ramenné, tak tu máte takýto úchyt sponu, ktorú môžete otáčať o 360 stupňov. Nastaviť si to, ako vám to vyhovuje, a následne si tu dáte hadičku, taktiež je to z jednej aj z druhej strany. Na ramenných popruh ešte máte ešte takéto gumené súčky, popruhy, na ktoré si taktiež môžete niečo upevniť. A na spodnej časti batohu Quick Relay System, alebo tak nejak sa to nazýva, keď vlastne chcete rýchlo odhotiť batoh, tak odopnete jednu druhú sponu. Na podstate je to otvorené. Na spodnej časti bedrový popruh jednoduchý, vyzerá takto. Paráda. No a batoh je v farbe Coyote, takže môžete vidieť, ako pekne zapadá do prostredia. Ešte Radko má reflexné oči mačacie na našívku, takže v takomto prostredí v suchej tráve a v podstate v lese to perfektne maskuje a zapadá to do prostredia. Takže šikovný batôštek z kvalitných materiálov, je to Cordura, takže niečo to aj vydrží. Na z prvotných záberov ste mohli vidieť, ako to asi vyzerá, keď to má človek na chrbte. A je to taký štýlovo armádno taktický batoh. Myslím, že veľmi šikovný aj za slušné peniaze.